Som Zeki Asakura. Niektorí o mne hovoria ako o démonovi, iní ako o šialencovi. Ale málo kto sa pokúsil pochopiť, prečo som sa stal tým, kým som. Narodil som sa pred viac než 1000 rokmi v starobilom Japonskom rode šamanov Asakura. Už od detstva bolo jasné, že nie som obyčajné dieťa. Iné deti videli len svet ľudí. Ja som videl dva svety naraz, svet živých a svet duchov. Duchovia ku mne prichádzali, ako by ma poznali, odjak živa hovorili so mnou. Šepkali mi svoje príbehy, svoje bolesti aj tajomstva. Ale môj najväčší dar bol zároveň aj prekliatie. Dokázal som počuť myšlenky ľudí. Najprv som si myslel, že je to niečo krásne. Myslel som si, že keď budem počuť pravdu v ich hlavách, pochopím ich lepšie než ktokoľvek iný. Lenže čím viac som počúval, tým viac som cítil odpor. Ľudia sa usmievali, ale v ich mysli bola závisť. Hovorili o priateľstve, ale mysleli na zradu. Tvárili sa ako dobrí, no ich srdcia boli plné strachu a nenávisti. Už ako chlapec som pochopil niečo, čo väčšina ľudí nikdy nechce vidieť. Ľudská povaha je slabá. V tom čase som stretol ducha, ktorý zmenil celý môj osud. Bol to duch ohňa, prastarý a nesmierne mocný duch, stelesnenie samotného plameňa života. Keď som sa s ním spojil, pocitil som silu, ktorá presahovala všetko, čo som dovtedy poznal. Oheň ma poslúchal, plamene sa ohýbali podľa mojej vôle. Nebola to len sila ničiť, bola to sila meniť svet. Lenže ľudia sa boja toho, čomu nerozumejú. Môj vlastný rod začal o mne hovoriť ako o nebezpečenstve. Šamani, ktorí mali byť mojou rodinou, sa začali báť, že jedného dňa budem príliš silný. Ich strach rastol každým rokom a strach často vedie k zráde. Jednej noci sa všetko skončilo, obklúčili ma šamani z môjho vlastného rodu. Boli medzi nimi moji príbuzní, ľudia, ktorí ma poznali od detstva. Videli vo mne hrozbu pre svet, rozhodli sa, že jediný spôsob ako ochrániť budúcnosť je spaviť sama. Zabili ma, ale urobili jednu chybu, mysleli si, že smrť je koniec. Moja duša bola príliš silná na to, aby zmizla. Čakal som v tichu sveta duchov celé stáročia. A potom som sa znovu narodil a znova. Každý nový život ma posilňoval, každý návrat ma približoval k jedinému cieľu, ktorý som mal: stať sa kráľom šamanov. Ten, kto sa stane kráľom šamanov, sa spojí s veľkým duchom, bytosťou, ktorá je samotnou dušou sveta. Ten, kto s ním splynie, môže pretvoriť realitu, môže rozhodnúť, ako bude svet vyzerať. Po 1000 rokoch sledovania ľudstva som dospel k jedinému záveru: tento svet je chorý, ľudia ničia prírodu, zabíjajú sa vo vojnách, nenávidia sa kvôli veciam, ktoré nemajú žiadny význam. Ich srdcia sú plné chaosu, duchovia sú čistejší než oni. Preto som sa rozhodol, že keď získam moc veľkého ducha, vytvorím nový svet, kde budú žiť šamani a duchovia v rovnováhe. Svet bez ľudskej chamtivosti a nenávisti. V tomto živote som však dostal brata. Olásať je môjim presným opakom. Je pokoj dobrý a stačí na zmenu sveta. Počas veľkého turnaja šamanov som stretol mnoho protivníkov. Niektorí boli silní, iní odvážni, ale všetci mali jednu spoločnú slabosť: stále verili v ľudí. Ja som už dávno prestal veriť. Moja sila rásla počas 1000 rokov. Duch ohňa stál po mojom boku ako plameň, ktorý nikdy nezhasne. Krok za krokom som sa približoval k svojmu cieľu. Ľudia hovoria, že som krutý, ale pravda je taká, že ja som len ten, kto sa nebojí urobiť to, čo je potrebné. Keď sa spojím s veľkým duchom, svet sa zmení. Starý svet plný bolesti zmizne a z jeho popola vznikne nový. A ja budem stáť na jeho začiatku. Som Zeki Asakura a môj oheň ešte len začne horieť.